Milí priatelia, opäť vám prinášame pár odpovedí od Mariana Kufu na vysoko aktuálne otázky. Napríklad na to, čo s tým, keď konzervatívni politici pretláčajú škodlivé liberálne hodnoty, či toto nie je na neho priveľa, keď ho osočujú médiá, a prečo hovorí nie novej učebnici, keď ju napísali odborníci. Vás prosím, nebojte sa. Nebojte sa, prosím vás. Naši otcovia, naši dedovia riskovali životy, aby my sme mohli žiť. A my sme takí zbabelci, budeme zbabelo mlčať, kým nám oni zabíjajú nenarodené mužské plody, ľudské plody, pred narodením, po narodení a keď nám kaličia naše deti. Nebojte sa. Nebuďte s babelcami, nebuďme s babelcami. Prosme si o odvahu, o razantnosť, ale nie o nenávisť. Neexistuje také ťalafatky, že odborníci robili tú sexuálnu výchovu, tú knižku. Hovoril som, odborník môže byť takto, kto vie perfektne urobiť drogu. Oj, chlapci sú takí, niekoľko rokov vyrábal pervitín. Odborník špičkový. Mal odborné znalosti, ale chýbali mu morálne znalosti, morálne kvality. Preto on by nemohol prednášať o drogách, lebo vie vyrobiť a zle používa drogu. Alkohol vedia vyrobiť. Mám odborníkov u mňa. Tiež sú odborníci, nie každý to vie, oni to vedia. Prečo nemôže on prednášať? Lebo nezriadene používa drogu, alkohol. Preto nemôže. A prečo genderisti? Nemôžu prednášať, aj keď sú odborníci. Potratoví lekári sú tiež odborníci, aj tí, čo robia eutanáziu, odborníci. Chýbajú im kresťanské morálne kvality, preto nemôžu oni prednášať. Ten dobre vyučuje, kto dobre rozlišuje. No tak my musíme dobre rozlišovať. Nestačí, že sú odborníci a s tým nás ošalia. Inžiniera, elektrotechnického inžiniera, ktorý elektrotechnická škola je jedna z najťažších škôl, chytili pred pár rokmi, som čítal v novinkách, vykradal banky. Dali kuklu dolu a zistili, inžinier elektrotechnický na červený diplom. Bol odborník, vedel odpojiť elektriku, safe vybrať, ale nemal morálne kvality. Tento človek, keby učil o krádeži, jak by učil? Nezriadený sex je to, čo je proti Bohu. A keď nie sme veriaci, to, čo je proti rozumu a to, čo je proti láske. Napríklad, každý je z nás chleba a každý ho chce. Ale zjesť 3 kila chleba naraz, na silu natlač a zapí s vodou. Joj, pán farár, to je proti rozumu. No to je nezriadené. Zjedz krajček chleba s maslom, s brinzou, s pažitkou posypané. Čo dobre, ne? Ale zober ho sirote, zober ho hladujúcemu, ktorý zomiera od hladu. Joj, to je proti láske. No to je nezriadené. Nezriadený sex, my jednoducho povieme, je proti Bohu a naši bratia neveriaci, to, čo je proti rozumu a to, čo je proti láske. Keď žije muž s mužom, ja to nemôžem ináč nazvať, len nezriadený sex. A toto majú propagovať v učebnicách. To sú tzv. Odborníci. Odporúčia, alebo aspoň povolujú deťom. Toto mám propagovať. Poviem po ľudskej stránke. Po morálke to máme jasné, je to proti Bohu. A po ľudskej? Keď žije muž s mužom, niekoľkonásobne väčšie riziko, že dostane HIV a potom neskôr AIDS. Toto, keď nepovieme deťom, sme vrahovia. To, že oni idú na tenký ľad, len preto, že nám to, alebo niektorým zvrateným a bohatým ľuďom to pasuje. Počul som aj takú teóriu, neviem, či je pravdivá. Veľa, keď je 7 miliard ľudí na Zemi. Treba menej. Preto kultúru smrti. Potraty, gender, eutanázie. Stačí 1,5 miliardy. Prečo? Aby sme mali kde chodiť na polovačky, na výlety, ale menej nie jak 1,5 milióna,
1,5 miliardy. Prečo? No, nebude mať kto robiť. Toto je podlosť liberalizmu. Toto tu je pravá tvár liberalizmu. Toto tu. Všetky izmy, ktoré boli a budú, mali a budú mať cirkevný pohreb. Jak to vieme? Pán Ježiš povedal, ty si Peter skala a na tejto skale postavím svoju cirkev. A brány pekelné ju nepremôžu. Potápajú 2000 rokov a všetky izmy mali cirkevný pohreb. A budú mať cirkevný pohreb. A ešte prísľub Panny Márie, moje nepoškvrnené srdce nakoniec, to je Amerika ísť do takého boju, o ktorom vieme, že nakoniec Panna Mária zvíťazí. Nebojte sa. Zabojujme to. Ten demižon, tam sa nedá prefiltrovať ten hnoj. To sa dá vyhodiť. V duchovnej stránke v Európskej únii nám treba prefiltrovať. Cez jaký filter? Cez nepoškvrnené srdce Panny Márie. Neviem, kde máte Pannu Máriu, ale je tu dakde, ne? Kde je? Á, tu je. Hej. Dobrá. Aj tá zastava, dobre. Čiže, ako sa to robí? Prosím vás, kde idem po Slovensku, spojme sa všetci. Na jakom projekte? Všetci sa budeme modliť, aby Panna Mária uskutočnila svoj plán. Panna Mária v zjaveniach hovorí, mám svoj plán, ale chcem spoluprácu od ľudí. Modlite sa od dnešného dňa, ruženec, na to, na ten úmysel, aby Panna Mária mohla vyprosiť Ježiša, aby splnil sa jej plán. Modlite sa. Spájajte sa s nami. My sme trikrát v parlamente Slovensko odmietli, 4 roky sme chodili po Slovensku, 4 roky, mne to podlomilo zdravie aj všetko, získal som kopec nepriateľov, ale ďakujem Bohu, že som to robiť mohol. Trikrát sme ústavnou väčšinou odmietli parlament a sú takí genderisti drzí, drzí genderisti, ktorí nám aj just im dáme gender. Čiže my sme odmietli gender, lebo nám kaličí a zabíja nielen telo, jak potrat eudanáziu, ale v tele, psychiku a dušu. Preto je tak nebezpečný gender. Nebojte sa riskovať svoje zdravie, ba aj život, za to, aby naše ženy a deti žili. Že by naše nevinné deti, mladí, že by žili. Nebojte sa. Vyzývam vás k odvahe. Nedovolte ani učiteľom, žiadna knižka, piv do peca. Tak ma zatvorte. Nebude moja dcera, môj syn, nebude takéto zvratenosti. Pozrel som trošku, prelistoval tú knižku, však oni tam propagujú nezriadený sex. Takzvaní odborníci. Po odbornej stránke možno, ale pre morálnej to sú fušery. To sú fušery, chýba im morálny kredit. Takýchto ľudí ja poslúchať nebudem. Aj za cenu toho, že ma zabijú, jak sa mi vyhrážajú, aj za cenu toho, že ma zatvoria. Nebudem ich poslúchať. Verejne im vyhlasujem neposlušnosť. Stratili morálny kredit pani von der Leyenová, pani Kolíková, pani prezidentka, kým oni podporujú tie zločiny v tých zákonoch, ktorí zločinecky odsúhlasili a potom kričia, my sme tí konzervatívni politici. Nie sú konzervatívni. Nie sú konzervatívni. Mám aj synovca v parlamente, aj brata. Oni ostro vystupujú proti genderu, ostro proti potratom a za to ten útok ide silno na môjho brata, aj na synovca a na celú rodinu našu, Špinia. Niekoľkokrát sme boli v médiách, celý týždeň dávali o Kufovej rodine. Predtým, keď brat bol v parlamente a jak jediný za tie potraty proti potratom, tak vymysleli tak, že Kufa bije ženy a staré ženy. Takto hmlisto si pamätáte. Pravda je taká. Nie Kufa napadol starú ženu na jej pozemku, ale stará žena napadla Kufu na jeho pozemku. Prišla tam, opýtala sa ho, betonoval so synovcom. Ty si Kufa? Oj, hej, ale nepamätám, že by sme si potýkali. Pif, pif, vyfackalo ho. Prišiel brat, hovorí, čo mám robiť? Daj to k súdu. Čo, budem sa súdiť so ženou, starou ženou? Áno. Pýtaj, nech má najnižšiu pokutu, ale aby si mal potvrdenie.
od toho, že pravda je na tvojej strane. Vtedy sa môžeš brániť. Ide o verejné pohoršenie. Brán sa. Čo sa stalo, čo Pán Boh zariadil? Traja elektrikári robili stĺp a oni zo stĺpa videli, pán Kufa, my sme všetko videli, ak sa stalo, budeme svedčiť. Brat vyhral súd. Kto sa ospravedlnil môjmu bratovi? On zostal ten, ktorý bije a mlatí ženy a staré ženy. Toto je duch liberalizmu. Ostrakizujú, skriminália. Uvidíte, ak sa dozviete, dakde. Farár Kufa vykolajil vlak, dakde pri Banskej Bystrici alebo pri Košiciach. Farár Kufa vykradol banku v Bratislave. Stavte sa, že ma budú kriminalizovať. No a čo? No tak kriminalizujte. Tak skriminalizovali Ježiša. Aspoň trošku sa mu podobám. Keď ma viezla helikoptera do Čech, ťažkú operáciu som mal, spadol som z koňa. Povedal som, môj Bože, ak chceš moju popularitu, zober si ju. Ak chceš moje dobré meno, zober si ho. Ak chceš moju česť, zober si. Vymením za môj národ, za cirkev a za rodiny. Zdá sa, že Ježiš to vzal. No prečo by som sa teraz mal hnevať? Ježiša tiež mal popularitu. Hosana, Hosana a za chvíľu ukrižuj ho. Medzi lotrov ho započítali. Viete, ak ma volajú niektorí? Načelník lotrov, gangstrov, kriminálnikov. To som prosím ja. Aspoň trošku sa Ježišovi podobám. No a? Na čo je starému farárovi popularita? Ja som starý. Na čo mne je dobre meno a česť? Jedinú priazeň, o ktorú zapasím, je táto. Ostatné mi to je jedno. Hovorte, čo chcete. Ja sa budem zodpovedať zakrátko pred všemohúcim Bohom. Ja to viem. Preto svoju úlohu čestne chcem splniť. Čestne ju chcem splniť. Nehovorím bezchybne. Farár Kufa nehovorí bez chyby, ale farár Kufa hovorí bez falše. Keď kňaz dvíha ruku, hoci ktorý kňaz, otvára sa nebo. Keby len nebo, otvára sa božské srdce Ježišovo. Čo z neho ide? Bože milosť, lúče. Čo sú za lúče? Milosti. Čo to je? Šesť slavných pravd, jedna z nich. Milosť Božia k spaseniu potrebná. To sú milosti. To sú tie dary, ktoré ty potrebuješ, aby si sa dostala do neba a tvoj syn, tvoja dcera, tých, koho miluješ, aby sa dostali do neba. Farár dvíha ruku, otvára sa nebo. Nie farár. Farár je len vodovod. Studnička je Ježiš. To my vieme. Ale Boh tak urobil, dal takú silu kňazovi, že vtedy otvára tú studničku, otvára ten vodovod. Požehnanie pôjde do tvojho srdca, naštartuj svojho anjela strážneho a po anjelovi pošli ďalej. Výborne. Výborne. Vieš, kopec ľudí zachrániš. Toto rob. Ja dávam požehnanie, otvára sa nebo a božské srdce Ježišovo. Povedz adresáta okrem teba, kde pôjde. Ja posielam tebe. Ty pošli, komu chceš. Mať rád môžeš, koho chceš. Môžem povedať, ju mám rád, ju a ešte ju, a ešte ju, a ešte ju, a ju. Nenávidieť je hriech, sprivatizovať by mohol byť hriech, ale mať rád je neokradnúť, mať rád je obohatiť. A ja vás chcem obohatiť, to je mať rád. Ja vás chcem obohatiť. Príprav si anjela, pošli hneď požehnanie ďalej. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý.